Oho, ľudia, čus! Vítajte u mojho nového videa a niekto z vás mi poradil, že môžem postavať vodopád. A ja no to keďže to není zlý nápad, tak jasné, že ho idem postavať. Tunak. Takže idem začať. Idem si nachystať bloky. No, takže bloky sú nachystané. A keďže vodopád začína z jazierka hore a jazierko je z prameňa, tak to robím nejaký prameň. Tento zapálime, odídeme a tientičko vybuchne a vyrobí nám jazierko. Či? To nebolo vtipné? No, som si myslel. Tunak je takáto diera, odkiaľ by mohol ísť ten prameň. No, takže jazierko by sme mali toto. Takže tunak mi nechcú byť bublinky. To nejak... moc sa to by celý blok, som zabudol. Dobre, bublinky sú. Dalo by sa to nazývať termálnym prameňom? Asi niečo. Aj tak. To nie je termálny prameň, to je vodopád. Jazierko pred vodopádom. Chápete, či? No, vodu som tu spustil, ale sa tu roztikla ako si kam chcela, tak ju tu ešte trochu poupravujem. Takto. Čuk. Lebo by to malo ísť priamo takto, tam si nejakú zostávam jazierko a tak, chápete. No, riečku takto nejak pomedzi a tam. OK, vodopád je odklonený tunak, ale furt je to tam vyššie. Musíme sa toho zbaviť nejak. OK, voda odtiaľ to už nejak odteká. Budem dúfať, že odtečie. No, už nie je na to napojené, takže už je voda iba tunak. Takže tej sa zbavíme. Jak som to tu odpaľoval TNTčkami, tak sa tu niečo poškodilo, tak toto budeme ešte v tomto videjku opravovať. Idem to tu ďalej odpaľovať. Hej, sa to tu poškodilo TNTčkami. Tak idem, jasne, že ďalej idem robiť TNTčkami logicky. To aj tak opravím. Môžete mi napísať do komentárov napady na videjka. Ako mi niekto ponúkol toto. Videjko. Takže diera na rieku už na odstok toho už by bola. Idem to tu dávať plný prúd tej vody. A odtiaľ to z dola, aby sa to boli ako plné bloky zdroju vody. Takto, chápete, či hádam, hej, nechcem to vysvetľovať. Tak sa už prišli aj pozrieť, aj okúpať do nedorobenej riečky. Nejakí títo navštevníci, hádam sa neutopia. Tu som jedného odbuchol TNTčkom. No, takže som tu naspäť hore. Je tento termálny kúpaliskový vodopádový jak sa to volá, jazierko. A odtiaľ to ide takto dole. Pôjdem ako tá voda dole. Takto sa to rozšíri do vodopádu. Takto sa to zase zúži. To pôjde jedným potočkom. Odkedy sa tu zjavil tento krpec. Žiadny portál tu nemáme. Dobre. Vodopád by bol opravený. A bleskov z vody sú preč. Tak opravený, chápte? To ide takto dole. A tunak je riečka. Z ktorej to pôjde takto. Je to takto voľné. Sa to šmykne takto dole. A to už pôjde do riečky, do ktorej by som mohol tento most dať preč a mohla by tu byť priehrada. Dobre, teraz tu ideme ešte opraviť tieto veci, čo sa mi tu pokazili pri dome na domoch dedinčanov. Takto. A tunak sa nebude teraz dostať takto, lebo tam to moc nebude. Tak aj toto ešte opravím. Lebo ja mám rád, keď dávajú veci zmysel.
Čiže v Minecrafte nemám rád, že to je tak, počkajte. Niečo takto proste lieta. Fuj. No, takže, dobre. Taký toto, môže sa tu vchádzať tak ďal. OK, bude sa tu vchádzať takto zozadu. Ešte čo sa tu Ja, je toto? Ešte toto opravím. Nie, toto je dobre vlastne. Jo, toto je dobre, to som nič nepokazil. Takže toto opravovať nemusím. Tak takto. Keď tu sa tiež niečo nepokazilo. Tak všetko funguje. Tak takto. A idem rovno teraz spraviť tú priehradu. Tak. Ešte to môžem nejakým betónom alebo niečím takým obstavať. Niečím svým. Teraz obstavam to teraz hneď. Tu takto budú pretekať ryby a voda, aby to dávalo zmysel. Idem to rovno obstavať. Stávam. Tu to nechám takto. Celé to takto nechám. Tam. Mám tam. No, nie. Dobre, idem. Takto. Čo? Nie, natáčam? Taká náhodička. No. Ako som skoro pred koncom z tejto strany. Kus sa mi dávajú bloky niekde inde. Takže ich musím ničiť. Potom mi ohodnote v komentároch, že jak sa vám to páči. Od 1 do 10. A ohodnote moju tvorbu lajkom. Like by mi moc pomohol, by ma podporil. Ešte tu takto nad vodou to spravím. Tu to spravím rovno nad vodou. A tieto dieliky medzi dieliky. Keď preteká voda, alebo tak proste. Chápete, či? Nechápete? Tak, to pochopíte. Či? Ten, kto to nechápe, pochopí. Ten, kto chápe, nepochopí. Nepochopí, lebo nebude musieť pochopiť. Lebo to už chápe. Tunak. Takto. No, už to je. Keďže tento most je 6 blokový, tak hento je 4 blokové, lebo tunak som po jednom bloku nechal takto. No. Takže, toto by už bolo. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Tunak je most, priehradový. Tam je vodopád. Napíšte mi, čo sa vám viac páčilo. A na aké zviera mám urobiť najbližšie terárium, akvárium, možno pavukárium, korytnačkárium, ktoré je samozrejme v Minecrafte. Nezabudnite zanechať like a odber. Taká čus!